Čaute, tunak vás víta Crazy Worm. Spolu sme Crazy Worms. Tunak vás vítam u nového tagu. Bude to zombie apokalypsa tag. Takže spustí ho. Takže ideme na to. Takže dobre, prvý. takže prvá otázka. Pôjdem sám alebo v skupine. Takže môj názor radšej v skupine, lebo by to bolo lepšie. Lebo ako proste máte tam viac ľudí a môžete založiť novú generáciu. Ty čo by si na to povedal? Takže, no ja by som súhlasil s tebou a tunak, zústanu, máme na výber. Doma, v obchodiáku, v parku, alebo v jadernej elektrárni. Takže, môj názor, doma by to bolo dobré, lebo by ste tam mali svoju rodinu. V obchodiaku, lebo je tam veľa jedla. V parku by tam bolo zasa moc doby, takže to nie je až tak dobrý nápad. A v jadernej elektrárne, komu zasa hrabe? Komu hrabe? No lenže teraz ja by som povedal... Komu hrabe, lebo bolo by tam boom, takže to by bolo trošku... Asi nie. Nie, takže dáme asi to doma. Súhlasíš? Súhlasím, počkaj, ja som toto chcel dať, iba skúsiť. Čo by som tak mohol dať, viete? Ma nenapadne. To asi nie. No. Počkajte. Nápad! Dám doma. Zostaneme doma. Dobre, už to radšej nerobíme, lebo nám to zabera dosť času. My máme iba obmedzený čas. Takže dal som doma. So sebou zoberem, budem mať cigarety, zavarené okuláre, alebo zbraň. Takže ja by som si vybral určite zbraň. Lebo a ja určite zavarené okuliare, na čo sú vám zavarené okuliare? A cigarety. Ako ten, kto je fajčiar, nech si ich bere. Ale ako pre toho, kto chce prežiť. Ale my chceme prežiť, to je pravda naozaj. Takže dávaj, Zák, ty tam. A teraz ideš ty. Takže, taký si... Takže obstarám si, čo si obstarám? Asi... No, po A je počítač. Nie, iba jedno môžeme. Veď ale ja poviem možnosti. Počítač, jedlo, pitie, lieky, vysielačku. Takže za A počítač, za B jedlo, pitie, lieky plus vysielačku. Za C brýle a za D nic. Pôjdu jen tak. Takže ja by som si vybral Bčko, jedlo, pitie, lieky a vysielačku. To je jasné. Lebo vysielačku máte, aby ste sa dorozumeli. Jedlo, aby ste prežili. Pitie tiež. A lieky, keď ochoriete, no tak prečo nie lieky? Teraz ideme. A posledná otázka. Ešte ich bude zopár určite. Tak pardon. No, tak nie je posledná. V mieste, keď zostávate, udeláte nasledujúce veci. Nažerú sa čo nejvíc. Zabarikádujú sa, ale nechám si nouzový východ. Takže ja by som bral to C-čko. A ja by som bral C-čko. Keď proste vás napadnú zombie, zničia vám barikády a vy nemáte kade uniknúť, tak už je fakt potreba ten núdzový východ. Takže zaškrtneme C-čko. My sme takí spolu, my sa nehádame. Dobre, ideš. Budú delať následujúci veci. Za A. Lietať po ulici, aby si mne zombie všimli. To nie. Za B. Nalákam zombíka na ostatní lidi, co pôjdou se mnou. No tak to určite nie. Lebo ja by som chcel mať zasa podporu. Viac braní, viac ľudí, viac spoločnosti, všetko. Tak čakaj, idem ja. Schovám sa na bezpečné místo a začnú plánovať, co a jak dál. Alebo za D. Ožeru sa do nemoty. Takže ja by som si vybral C-čko. Keby to bol test zo srandy, tak by som bral to D-čko. Ožeru sa do nemoty. To by bola prvá. Dobre, takže ideme na 7. Naplánujem sa. Naplánujem si novú hru, jak sa dostať na místo, kde bude bezpečné, kde nebude tak nebezpečné, alebo jak zbalím zombíka. Vietrško si zlato. Takže ja by som bral to Bčko, lebo plánovanie, ako sa dostať na bezpečné miesto je určite lepšie. To je určite. Takže obstarám si. Za A dopravný prostriedek, za B kamoše, za C nic. What the fuck. Kamera nám blbne.
Takže ja by som určite dal kamoša. Lebo ako, kamoš je dobrý, ale ako aj Alebo dopravný prostriedok. Lebo prostriedok je vám, aby ste sa dostali rýchlejšie na miesto. Kamoš je vám k pomocom. Takže teraz pomôžte nám. Nevieme nič. Tak toto neviem. O bože. Bože, to sa nedá. Nedá. Dobre, takže poďme ďalej. Ja asi viem, čo dám. Ja by som išiel s kamošom. Lenže dopravný prostriedok, aby si mohol utiecť dať do riti. Ale ty by si nechcel ísť sám. Ty tu nespí. No. Takže, Tak možno. OK, môže byť. dáme kamoša. Takže kamoš. Ja dám kamoš. A ja dám kamoš. Začnú zakladať novou generácii. Áno nebo ne? Takže určite áno. Určite áno. Toto je áno. A teraz... Myslíš si, že prežiješ? Áno. Ja si myslím, že aj. Lebo keby som robil tiež prežil. tieto veci, keby som robil, tak určite by som. Dobre, no ideme sa pozrieť, ako sme Takže dopadli. ideme to odoslať. No, ideme si to skontrolovať. Please. Niečo dobré. Aj, 9 otázok sme mali. Jednu otázku sme mali nesprávne. 9 a 10. Bože môj. Jednu otázku nesprávne. 2. Počkaj, čo to trepem? Ty trepeš. No koľko sme mali percent? 90%. No, tak 90% je dosť, lebo možno by sme tam urobili nejakú chybičku, že by sme skoro mali na smrť. Ale inakšie dobre. 90%. Zatlieskame. Celkový počet bodov 190. 10 otázok malo byť. Spravili sme len 9 dobré. Jedna nesprávna. O bože. Nevadí. Nie je to zase tak veľa. Počet ale bodov. Tak dobre. 190. My sa s vami lúčime. Tu na Crazy a Worm sa s vami lúčime. Takže lajkujte. Počkaj. Takže lajkujte. Dislajkujte. Odberajte a komentujte. A trošku nás populárnite tým, že niekomu poviete, že nech si niečo kúkne. Áno. Thank you. Takže... A nie, že o nás budete hovoriť zlé veci. No. Dobre, takže my sa s vami lúčime. Čaute. Takže čaute. Yeah. Dobre, čaute.